Každá nech svojemu Pirko hotoví. A môj budzemac, aha, takú družbovskú chustečku. Hej, družba, som ja družba, horká moja služba. Hej, chodím po družbaniu, jak čak po žobráňu. Hej, táto dobrý družba, táto premilený družba. A ja svojemu Jurkovi také Pirko zrobila. Triverchovo. Jo, jakže v ním bude paradzic, jakže mu bude potrosac. A mojo kraj, šeše. Tvoj. Tá toto tvojo Pirko, také, jak i tvoj frajír, také, jak i ty sama. Fuj, fuj. Ja ci dám na Pirko pľúc, na Tomáš, budeš suchá jak drapačka. Joj, znáš, Háňo, bodaj si Pirečko ubila ani malakému dac, že by si s ním musela chyžu pozamytať. Vydám skore, jak vyšické. Šednem na drapačku, tak aha. Budem striga išických, frajíroch vám poodbíram. Hu. Tam i zo strigu Pirečka nevieme. Dzivčatečka, už nebudem striga. Tu lež drapačisko. Sluchajce, dzivčatečka, ja sebe posadzila do rajtopka taký krásny veršek Rozmarii. Aše mi prijal. Moc mi hovorili, jem ho polívaj, bo to Rozmaria veľo vody chce. A jak bude taký veľký, taše budem vydávať. A z toho kračka mi bude Pirečka viac. Hej! My budeme čekať z nich tebe z verška krak vyrošne. Ta akurát. To mi by tušické mali staré dzivky ostať. Tebe dobre, keď máš ešte len 15 roky. Rozmýšľam nad jednu pišničku, co moja nebožka mac hvareli, že ju špívali, keď Pirečka vili. Slova znám, ale hlas mi nemôže prísť na myšeň. Ta povedz slova. Tak kvitaček plakal, keď ho mali tarhac, solzy horko ronil, keď ho mali lámac. Jaj už znám. Tak kvitaček plakal, keď ho mali tarhac, slzy horko ronil, keď ho mali lámať. Nielance kviteček, ale ho pre srdce
zlatíčku výkopce, meso pohľadajce. Meso pohľadali, s matičkou kopali a našu Haničku do kerty sádzali. Ja sebe idem s vami zašpívať, bo mi tak samej smutno v chyži. Ale poď, Marinko, tu medzi nás. A zašpívaj, bo nás už opúščiš. Pokiaľ ja dzivečka, tá som na šľebodze, obracím všetce, chcem jak ryba vo vodze. Rybaše obráci, napiješ vody, tá ja dzivečka, všadzi mám šľebody. Bo ryba vo vodze medzi rybečkami, tá ja dzivečka medzi dzivečkami. Olavská cigánka. Jaká ja olavská cigánka? Ja dcera kráľa Šalamúna z krajiny Judy, co vyčíta každému jeho osudy. Oj, tá tebe budem. Ty máš takú šumnú, bladú ručku. Cim tyšic holuby. No to ty tyšic holuby, tyšic jastrabi. No to ty jastrabi. Tyšic jagri. No to ty jagri. Tyšic šmertky z kosu. Jo, ja še bojím, co to znamená? To tá holub, to ty. To ten jastrab, co se vežne. To tvůj muž. A to mne bude byť? Budze, Žofičko, budze. Musíš mi dať 5 korún, že by se nebil. Jo, ale tá skadzi, keď nímam. To ten jager, to tvůj otec. On s ním zrobí poradek. A to tá šmertka z kosu, to tá už zrobí také poradky, co to už nikto nikého nebude byť. A to bude konec. Amen. Cma. Mne, ja mám 5 koruny. Na tej dlani všetko šťastlivé stojí. Čaradze slunko vychodzi, čaradze slunko zachodzi. Ce slunko vychodzi, tam krásna brana a v nej veľké šťastce stojí. A na tej brane čarný havrán. A tomu še toto šťastce nepáči. Hiš, čarný havrane. Hiš, čarný havrane. Hiš, čarný havrane. Už honit na brane. Všetko vidím. Krásny, mladý, červený jak rúža. Takého budeš mať muža. Ale druhá si dá porobiť, že by z tebe celo olecelo, bo ona ho chcela. Ale babuchy za to skare. Dzeci budeš mala jak popečky.
A tu tak stojí, že tvůj muž vyhrá na kartoch veliké peněží. A tvoji dceci budú samé veľké panové. Dlhý, predlhý život budeš mala. Až do šmerci budeš žila. Lásko, tu máš ode mne. Vyčítaj mi z dlani. Somečeka a prečíme nič nezachráni. Nech ti dá Pán Boh zdravičko, moja kľuba, krásna, mladá paničko. Ty už budeš nevestečko. Co ja si vyčítam, to nebude klam. Ja dcera Šalamúna všetko znám. Na tej dlani všetko šťastlivé stojí. Ale nehneď. Čaraz, kadzi slunko vychodzi, čaraz, kadzi slunko zachodzi. Na východze slunka stojí krásna brana. V tej brane šmertka z kosu stojí. Kde slunko zachodzi, tam krásna brana. A v tej brane krásny šuhaj z tercovú paličku stojí. Už netreba, ciganko, všetko znám. Plače na svoj rozum. Ešte sa ju indzej čekalo, ale ona ho neslúchala. Mne. A ja nie, ja už nie. Doma drobné dzeci, no. Drobné dzeci, tak. Idem dať dzecom. Hráš, Ľungo, hráš? To keď šlepý chce špívať. Šlepý špíva krásne. Sluchaj, kúčaš Džončom doma? Dzeška išli. No tak idzi chytro pohľadaj, bo nemáme času, rozumieš? Šlepý, poď do koliby. A v kére, šlepý. Juj, jaký paráďoš. A v kére, Veron. Giandelkaj hino šukar, aj so hino čonoro, miri bul šukare dersario, savo hino barikano, ani rom ni paleste na džavas, oja gađi hini dilini so džal paleste. Oni se nám smejú, že si taký jak Mešaček, že jej ric krajša a že to tá gadžuvka glupa, co ide za tebe. A bodaj tu te poraženil, Heromo! Uciekajmy, bo gadziu nas chce bić! Bodaj poražení od tí línieri koni. Kobuli nemajú co robiť. Poražení.
No da jak, kučo? Prídeš mi hrať na vešele? No, tač nie prídem, ta tebe nie. Však tvoj ocet všeta našim cigánkom, či múky a bogruľoch, keď hadzina dejaka odejde, to nie, to prídem, to ja. Ale tam musíme pojednať. No to pojednajme się. Tá by si hral v nedzeľu po obede družbovský, no. V pondelek vešele a vo vtorek na vývod by si išiel z Brautu. No, tač ja neznám, to znám. To ja s otcom od zecka po vešeľoch, to ja znam všetko. I Radovi, i Verbung, i Podpartu. To tu prisam Čalesker takého nit, že by si išol celý svet a tu nenajdeš. Prisam Čalesker. No ale nehvar, bo Okaľ zo Slavkovace už prebral. Kto? Okaľ zo Slavkova. Okaľ, toto zo žaletecov z nosa kapši. To už ešte na popil rebal, keď ja baronke u kaštil na Hamborku hral. A ja mám toto tu, co on má toto tu. Ta on tak ešte nečul hrať, jak ja hrám. Ta tu takého primaša nit. Nech mi Pán Boh prevelebný pomáha, keď cigáni nit. Prísam Čaleské. No, sluchaj, no a povedz, keľo chceš? No, tak keľo. Tak keľo, druhé cigáni tak i my, ne? No to dobre, dostaneš 5 z kuchny, bo budete 5 cero, 25 korun, dať co vypiť i to te penieži, co do basy z Družbovského, ta toto tvojo. Hej, jaký si bohatý, taký si múdry. Ta ja za kuchenci mám hrať 3 dni. Takže by me chorota trimala, keď si budem hrať. Nikda šo? Nikda. No to co by si chcel, no? No to palenky, ta však ja si kuchen dám, keľo chceš, co mi dáš od cigánky od gaďoch noša, keľo chceš. No to dobre, no to dostaneš palenky. No. No sluchaj, za 2 kuchny dostaneš liter palenky. No ale za 5 z kuchny, keľo dostaneš palenky, sebe musíš sám porachovať. No to 5 litre, nie? No to čekaj, to si dajak plánu rachoval. Hej, ojšem, cože si malo vidí? No to ty ľabdaš do blodu namiesto toho, že by si rachoval, no. Tak kúkaj tu, hej, 5 z kuchny, to budú 5 palce, hej, to budú 5 z kuchny. Rozumiem, všetko rozumiem. No a za 2 kuchny si príde liter palenky. No i teraz rozumiem. A tu zaž 2 palce, 2 kuchny, to už budú, zaž liter, to už budú 2 litre palenky. 2 litre palenky. No a už ostal len 1 kuchen. No. No, takéľo za 1 kuchen. No to liter palenky. No ta čekaj, kuču, ta jak môže za 2 kuchny liter palenky i za 1 kuchen týž liter? Ta kúkaj tu, to ten kuchen taký celký, jak moje ucho. A to ten hrubý, jak bok, ta co, jak palte, vidíš? Aha. No, vidíš, jaký si glupý. No ta dobre, no to najbude i za ten hrubý týž liter. No ta doviedna 3 litre palenky i 25 korun. Hej, no, ta zlatý môj, ta ja za 25 koruny nepristávam. Ta to malo. Ta však basy dočista rozbité. Boli sme u tým Dubovici. No, rád to ten šalený, to ten gaďo, co má nuz, jak dišel tam iz baganču do basy skočil, struny do čista potara, a struniečka drahé, jak chorota. Tá bude 30. No, to daj bude. No, ale dobre, tu máš zálohu, ale z ručky do ručky dávaj hušle. Ty by palenku vypil a na vešeľu by mi hral nebecký škovranek, co? Слухай, тут циган má dajaké slovo, či nemá? No hej, má, keby še nevolal cigan.
Veron, de oja purani lavuta, hine pravude pro karfin. No. Dík? To on také husle zastavuje? Zna, co robí. Bo ja še doznal, že na toto vešeľovú nedzeľu ho už boli jednať s parobci z Ďačova. Že by me tak pokrúcelo, že by mi živná rosa, že by me na pecu spalila, keď to pravda. Veron, ta ty šaleda, ta ty by také husle prinesla. No, pagajte, dala lauta! Čo ti piješ? Oddaj sa eši, to nevidím. Dava lavuta. No. Šukar lavuta. Šukar lavuta. No, toto už hej. No, tu máš zavdavek, napíše a volaj i Ľungu z harmoniu. Nej na síce odprovádziť ku mostu. Ľungu, avde beša gažeske, bole romňa. Jeď skoro. Hej, babi! Netrebalo nám ju z rukách puštiť. No kde ju len teraz nájdeme? Však to huncu, to tá Marinka, už koliske živan bola. Bodajše chovala. Jej, tá pravda, že nič. No, kde by še podzela? No. Tu je! Lapajte ju! Co jej budete ze mnou vyhadovať? Uši naša. Už nám teraz neucekneš. My ti teraz ukážeme, co budeme s tebou vyhadovať. Prestaneš mať tie svoje dzivecké mušky a vydávače. Hej, dostaneš ty svoju frejovnicu. Vytančino jedna. Tu šidaj. Na mekučke, na cepľučke. Aha, želený vienak. Už po Janku, jak Jankovica hne Janka. Tak, chustku dolu. Várkoč rozvíj. Pomaľučky. A cerpec. A ty myšlela, že to len tak? Jem ju, babi, dobre vykračte, že by znala, co to vydávanie. Tak keď si se vydávala, tá pyrohy znáš variť? Nebar zrač jesť. Tady to každý a chleba upejsť. Tak keď od lopaty bar zbolia ruky. Bola ruky a kravy dojiť. Znáš? Fuj, také šmerdza. No to tu me máš. Tak kravy šmerdza. A muž si nešmerdze. Tadze, ani kuši. Chlopec bude. Chlopec bude. Tak. Tá dávaj pozor. Tá, že by si švekru slúchala i švekra. Tá ešte neznám, tá uvidím, jak to bude. Joj, tá na co si se po tým vydávala? Robiť z ne, slúchať z ne. Tá choliem by si im zavše dobrého frištíka navarila. Kravy na časku pastírovi vyhnala. No to keď ja rada dlho špím. Jaj, no potom budete všetké. Prepitujem labu lízac. Znáš, moja ľuba? Tá, sluchaj, bo to zdaj nefigle. Na obід vše poviažeš harčky do stolúvky a krávy dojíc na poľo. Tak. A do frištíka, že by si vše mala okopanú korcovú roľu. Tak. A na ráno, že by vše tebe ľudze na roli hvareli. Pán Boh daj šťastie. Rozumíš? A pre zhrabanie do dňa vše zarobíš idem na zmadle po rvistvoch. Ach, Božičku, však me od toho všetkého hlava boli. Tá jak už len budze. Dá do roboty.
daj jej dziru v bruchu, viera celiu na kraj lávky, pobožkal ju, jakže patrí. No poď, mladý, poď. Uvidíš, akú sme si šumnú nevestečku zrobili. Jaká je mladúčka, červenúčka. No len kúkaj, či ju poznáš. Jaj, kúkaj, jaká je prekrásna. Joj, jaká krasotka, joj, jaká lahotka. No až se človekovi zachcíva. Hej, konec sladkému božkáňu a hnuj rucac, no, bíkom chvosty rozčesovať, a prahac, rebriňáky so zárnom, dolu laznú dráhu trímať, hej, Len poď, neboj się, tu cię czeka same poceszenie. Kukaj na swoją milą żeniczku, jaka je luba. Už si ani dočkać nie mogla. Ty mój diamant. Ty mój zlatý rubinku. Aż mi serce od láski puka za tebou. Ta dzeže si bú. Babi, ta co ste šalené? Ta to co za bosorka? Ja to také čudo ešte nevidel. Len poď. Nech se pritulím na svoje srdečko. Však len teraz nám život začne kvitnúť. Ta co ty mene poznáš? Však ja tvoja, a ty môj. Však Bůh i svet zná, že jedno mám na rukoch a druhé v živote. Ty což sebe našol druhú? Berce to tú bosorku, ja nemôžem na ňu ani kúkať. No, nebuď taký kevejný, však si na ňu privykneš, len nech Pán Boh zdravé dá. Ani myšliť ja ju nechcem. No, jak ju ščudzil, do nešťastca priniesol a teraz ju nechce. Poznáme my takých vtačíkoch? A vtedy na lištích dzíroch, bodaj by som ocemnil, že som ich tam obidvoch videl. Vtedy si bola dobrá, vtedy nebola bosorka. Hej, ujču, tam na lištích dzíroch ze mnou bol až stukal. Však len popatrice, či toto zrcátka na neho nepodáte. Aj vlásky očka, i v perinke dajaké nožky še najdu. Vitný un! Fuj, že še nehambi tak odepirať. Ja svoju dobre poznám. Talem sebe ju dobre popáte. Kolena, šicko. Bo jak chce dať do súdu, ta si nešťastlivý človek na celý život. Kolena jak bahra z kolesa. Aha, kark jak z buše. Však som, Bože, vera, nešlepý. Takoj mi tu privece to tu moju, bo už me prechodí trpezlivosť. Haňba, styd na celý dum. Tato už ani ja nemôžem mi cerpec. Ale ja jej radši zaplácim. Na, tu máš, hej mi z budinku. Hej, to co sebe myslíte, že to dosť? Za bolest i na peľuchy. Tadakoj ho dávam do súdu. Doraz, čo mu ho nechce. Ta mala si zastaviť zo hlášky, keď už si videla, jaká vec, no. Hej, tak keď mi šľuboval do mojej jeho šmerci. Takoj še mi už pakuj, hamišnico. Poď, moje nebožátko, poď. Tak aj to mne nieradšie v živote stalo, co tebe teraz. No, ale poď, moje zlatko, však my im urobíme s nima poradek. Tak im na súze zapečeme, že ešte budú aj role predávať.
Ta tu je moja Styšicena. Ľuba ženička, co ju poznám jak svoje šerco. Už mi ju nikto neprečíra.